kričí, žiada, prosí a nalieha. Nož ale kde mám na to vziať? Veď jeden vám povie, veď si na tom dobre zarobil. Veď ale má to aj voľačo stálo. A potom ešte aj tie reči o ženbe. Že vraj po ženitbi sa ti bolo treba. Veď ale aj tá žena má voľačo stojí. A tá sa chce parádiť, prskacie čižmy nosiť, novú šatku na jarmoku kúpiť, aj kabát na zimu. A ešte aj v peknom koči sa pretrčať. Aj. A ja kradnem, alebo čo? Nebudem sa ženiť, piesení, nemám na to súcej halemy. Ani v zime, keď sa mrazí, nemám na bundu peňazí, ani na jar, keď je blato. Nemám súcik, čiže na to, ale sa ja ožením v lete, keď je všetko v najkrajšom kvete. Keď sa luky zelenajú a bučiny rozvíjajú, keď sú ovce na salaši, a ja pôjdem k mej Mariši. Pekne som si našporil. Škoda by to bola minúť. Ej, Veru, škoda. Len, kde peňažky solám, aby mi ich niekto nezobral do svojej opatiery. No, ale bude treba dačo aj na tú svadbu dať. Gatina len tak sama do domu nepríde. A kto vie, možno by sa taká našla. Čo by hádam? Ani... aj... možno svadobnú hostinu nechcela, či? Čo? Ťa? Aj takú asi nenájde. Ticho! Povedal som ticho! Niekedy mám pocit, že tie myšlienky v mojej hlave sú ako živé. Hej, Veru, no. Keby sa len taká našla, čo by ma nič nekoštovala. Nič by nejedla, nič by neminula. Len by robila a o mňa sa starala. Našiel som si žienku. Peknú ako med. Aj peknú, aj štíhla je. Aj robotná. Už ale, ako bolo po svadbe, tak ukázala svoju pravú tvár. Moja žena rozumneva, predbihla mi holky cudzíma a holky pozabudla. Dívaj sa.
peniazmi, bude stále nešťastný. Už ale kto otvorí srdce a nechá aj lásku dozrieť, ten bude aj v živote šťastný. Tak som dole.